Veľmi často sa stretávam s otázkami zákazníkov, že ako teda riešiť nejakú tú dlhšiu cestu, že dobre, ešte tu v meste pohybovať sa, najazdiť nejakých, neviem, do 100 km plus minus 150 a s nejakým krátkym dochádzaním, nevidia v tom problém. Ale ako teda pôjdem niekde ďalej? Volvo to má vyriešené veľmi dobre za mňa. Pracujeme pod Android Automotive, čiže máme tu všetky služby Google, tu máme štandardné Google mapy, máme momentálne 62% batérie. Ja neviem, zavolá mi kamoš, počúvaj ma, narodilo sa mi dieťa, poďme oslavovať, ale je z Prahy. Aha, pozrite, dáme si Praha, dám si hľadať, hej, nebol som na tú cestu vôbec pripravený. Čiže idem, vyrážam a nabíjanie mám zabrnúť 26 minút. Takže fajn, 26 minút, bageta, káva, nejaké vecko, lebo akože ruku na srdce, kto dá Prahu bez zastávky, to asi nie, potrebuješ sa trošku aj natiahnuť, vystúpiť z auta, potrebuješ nejakú tú kávu, občerstvenie, takže 26 minút, momentálne by som mal nabíjanie v Prahe, auto mi krásne ukáže, že nabíjam na E.ON, 400 kW nabíjačka, 400 kW nabíjačka pre tých, čo by ste nevedeli, tak to je naozaj fakt rýchle nabíjanie. Ešte si môžem aj pozrieť, že ako zaplatím. Aha, pozrite, E.ON, Drive, Brno, rozkliknem si služby v okolí, a mám tu 44 rôznych možností zaplatenia. Pokiaľ máš ZSE kartu, pokiaľ máš Volvo Public Charging kartu, ktorú ti samozrejme pomôžeme vybaviť k tvojmu autu. A myslím, že u nás vo Volvo v Trnave sa nemusíš bať vôbec prechodu na elektromobilitu. Máme s tým veľké skúsenosti, máme najazdené na elektromobiloch, takže tešíme sa na teba. Prídi si vyskúšať svoj nový elektromobil k nám. Čau.